Či čujete, či svoju chalu ustrážite. Nedali by ste nám u vás jasličky zabaviť. Ak dáte, s radosťou vás zabavíme, ak nie, šumne poďakujeme a ďalej pôjdeme. Príjmete nás? Sem kresťania, sem pospiechajte. Kráľa vítajte, kráľa nového v meste Betleme, to k mamu Kieme narodeného. Mária ho spodila do jasličiek Božova a spieva mu Gória, Gória, Gória. Veder smutný Pavol, chodil som, blúdil som po horách, po dolách, v kalinovských stodolách. Fujaru som si zodral, krpce som si zodral, to by mi to prinavrátil, draho by som mu za to zaplatil. Ešte by som mu dal taký kus zlata, to pekárska lopata, čo by si za to kúpil čižmičky zo striebra zo zlata. Jaj, Bože prebože, čo mám udelati? Či na bratu staku volati, či to tak nahati? Nuž, ak sa mi to podarí, aj tak môžem urobiť. Chcem sa, bratu Stachu, bo ja tu prebývam vo veľkom strachu. A ty, vraček Federíče, čo tak prežalostne na mňa voláš? A to si si ovce potratil po Kalinovských horách. Potratil, a nevidel si mi ich tam voľať? Ja som ti ich videl. A čo si mi ich neprinavrátil? Lebo som od veľkej slávy a jasnosti ledva domov potratil. A ty, vraček Federíče, čo budeme? Či budeme ovce pásti? Čo budeme voli krásni? Budem ja ovce pásni, ale budem voli krásni. Tri hrudy syna v cedidle si nesie, od hlavy až po pety mu tečie. No tak bež pre ňu a dlho sa nezameškávaj, lebo ak sa budeš dlho zameškávať, tak ti bude môj osekaný kiakolo hlavy obletovať. Mal by sa mi tvoj osekaný kiakolo hlavy obletovať, radšej budem bratu Baču zaskakovať. Chcete sa, bratu Baču? Ja som Bača z Kalinova, ináči som sa žiadnej roboty doma. Len bučky, kničky prestankovať a švárne panenky milovať. Ja som vyrástol v takom kraji, kde pálenku predávali podrajciari a horbu nabiverali podoliari. Tak som sa ponadidol, ponadpil, že som tú starú babu spoza pece predpec vytrčil. Nebudeš ty starú babu spoza pece predpec vytrčovať, lebo ti bude môj synaný kýrať. Valasi, a my to nemeškajme, na kýje si posadajme. Zapíme si trošku zdraho, treba oseného, 3 dny a 3 noci na mraze pečeného. Ode tá baba 3 dny a 3 noci pekle horela, čo tento trúhel spôsobila. A prečo spôsobila? No už prečo, lebo samorada pila. Serus, Bačana. Serus, Peder náš. Serus, tebe, Bačana. Ďakujem ti, Peder náš. Tak aj tebe, Bačana. Ďakujem ti. Bačana. Tak i tebe. Ty ste starý. Nemám deti. Teraz nemám deti. Teraz mám druhé.
desky. O, a keď som starý, tak som starý. A? Mám súkami do ríky, pane, sme mladí, ako si ty. Jaj, vy si mladí. Pijete, žeriete a na mňa starého pamäti nemáte. Vonku. Na strom kameni nezať ma necháte. A tým som. Od cikáľa kážete. Či sa to tak patrí na starého človeka? A čo ste chceli? No my si vypil. No. No, dobrá. Keď som sa ponad jedol, ponad pil, tak som sa na ponad týždeň vyvrátil. Také vetry fúkajú, že z tvojej koliby kúska takú trhajú. A ty spíš, či neslíš? Nechaj mi dolu, ty pes kraviarského rodu. Čo som ja, rodu kraviarského mena Valašského? Postaň, žele, postaň, ti hromu drel ponad hlavu. Ešte mu začal operuj. Joj.
latiny. A aj tebe šupi slávy, aby aj mňa prijali do tej nebeskej slávy. Veru, tak veru. Вас, казонничка, заорить на путь.